Stačí. Jedna 984 v Bratislave prišiel na svet malý Mike Spirit. Ďalšia hviezda horí, nový život plný sily. Od malička stále veľmi aktívny a živý. Nepostredný malý špunt, čo chce všetko vedieť. Není z tých, čo plazia sa, on vie, že môže letieť. Mladý Bruce Lee, v karate bol prvá trieda. A zabalil to skôr, ak začala mu 7. trieda. Mladý rád to strieda, potom chcel góly strieľať. Chcel byť pešák, futbalista, chcel si baviť striedať. A prešlo o to časom, stratil záujem o futbal. Zvlášť ho ulica, učarovala mu hudba. Mladý furt na našiel smer a vedel treba. A dávať pozor, lebo není ťažké si zísť. A zachovať si pokoru, lebo dá sa môže zísť. Povedz ťa, není kopec, čo sa nedá byť. Čo príde, musí prísť. Nedá sa byť spraviť. Rád už taký doma, môžete ma za to aj zabiť. Ešte sa doma, chcem sa predovšetky baviť. Taký som, áno, taký to ja som. A nejsom ako on, pravdu, nejsom ako každý. Niečo som tu našiel a už je to moje navždy. Nebo na tvári, tancujem si každý. Taký som, áno, taký to ja som. A lepšie mu nebolo nikdy. Skončil vysokú a jeho tretie meno je biznis. A chce iba robiť muziku, čo sa ozýva do sídlisk. Je peniaze to druhoradé, on chce nižší. Tam sebou je si istý, ale počúvate tristy. Je v kľude smiech, alebo smiech je mu odjak živa blízky. Vetelé roky popredu a to ešte ani nezapol trisky. Prijal to riziko a chce len zaslúžené zisky. A pohár dobrej pisky. A bere si, čo mu patrí. Chválne a nechválne s nami od Prahy až za Tatry. Stripy na TOP, taký je jeho status. Mať povedať komentáre, brato, zedol si mu falu. Kľudne s takým status. Mike je všimná legenda, niečo jak hrdina ľudu. A pravda je tá agenda, takže sa nebojí súdu.